Čaute dámy a páni pri ďalšej epizódke z hry Fortnite, kde sa snažím dosiahnuť skin zadarmo. No, minulé epizódke som moc nepokročil, keďže som sa dostal asi len cez 1-2 levely. To bude zaujímavé ešte. Čiže dosť bolo kecov, poďme sa pustiť do hry. No, takže na začiatok si dáme jeden zápas, jeden, možno dva, a potom vyskúšame nejaké XP map. Takže, poďme na to. No a sme v hre. No super, kam si to len namierime? No, prečo som vyskočil tak skoro? Uj, nevadí. No, hošani, poďme, ideme sem, volene. Kaž, vy kde padáte? Kámo, to je tak veľká mapa. Neviem, musí všetky hľadať. To hľadám nie. Úplne na kraj mapy som padol. No, ale čo to znamená pre nás? Budeme mať dosť času sa vyhnúť. Á, tu máme hráča, počkaj, ideme sem dole a budem ho potom naháňať. No poď, nemôžu byť rýchlejší, prečo? No, pani dole. OK, ó, máme 1000 XP-ček sme získali, takže toho sami... Bude toto sami ľubiť. No, ukáž, môžem ťa zničiť. Dobre, to sme zničili, toto získam niečo za to, uvidíme. Za skúšku nič nedáš, ale tak. Mi dal už búchačku. Ukáž, daj mi toto. Toto si poprosím, ďakujem. Aha, takže budeme to mať takto, hej. Hneď som pri tebe, kámo, hneď som pri tebe. Ty kokso, ja som nejaký slepý. Na. Dobre. Takže mám, čo som chcel. Vynikajúco. Takže kámo, sorač. Nedal si mi na výber. Otravoval si? Musel som otravovať ja teba. Ja byť jaký hnusný. A tu rybíšku môžem zjesť? No jasné, že rybíšku môžeme zjesť. Máme si kukuričku? OK. Otravoval si, ale dal si mi. A dá, nakoniec mám pokoj od teba. Čiže chalanísko. Neviem čo chcel si, ten nie som nejaký odborený ani špecialista, ani majster tejto hre, ale tak... Tipujem, že on asi tiež nie. No nevadí, no, beníšku. Kámo, lekárničku, toto si poprosím, daj mi to. No dobre, poďme ešte chvíľočku lútiť. Náboje sa budú hodiť, takže máme toto. Rozbijeme to tu všetko a ideme ešte pozbírať niečo, nejaké náboje a... Aha, tam budeme v cajku. No, zeberme si naše super auto. A ideme na autíčku. Pekne rádio, bez tak tam nič nedávajú. Jako vždycky. Ale do toho to tiež nie je dovolené, ako je ktorý mne rýklo. A do kopca má asi problém, chcelo by to zradiť prvodovku. Alebo niečo také. Toto si zoberieme, ďakujem, to sa bude hodiť. Aj toto si poprosím, ďakujem, aj to sa bude hodiť. A teraz by som chcel ísť niekde si za štrilac. Takže ideme. A zeberieme to hneď z kopca. Ide to. A dám, hej. Ale mi bude taký uný. Ukáž, pôjdeš aj z kopca, alebo... Aj. Kámo, ja si tu vodičák mám, ale asi by som ho mal odezdať. Čo tu nájdeme, respektíve nenájdeme. Ďakujem, nejaké tie náboje. Nejaký ten loot, čo sa bude hodiť. A nábojov máme dosť, fajn. OK.
Kaž, tuto nemáme nič. No, tu už niekto evidentne bol predo mnou, ako tak pozerám, že je toto niečo bilú cenu. Ale tak čo už. Takže evidentne by som mal ísť von z tejto plichty. Počkaj, kde som to videl? Počkaj, to není ono. Padne mi tu niečo dobré? A ja som vedel, že tu bola do bude. Kde si? Kde si? Tam si, hoď. No poď dole. Poď dole, kámo. Čakám tu na teba. Čakám tu na teba. Poď dole. Poď. No poď. Kámo, ja som zvedavý, že kde je. Tak ty si tu, volade, hej? Tam si. Wow. Teraz, keď som sa ona healoval. Kámo, pekne. Teraz, keď som sa healoval, hej? Dobre, jak chceš. Takže máme tu ďalší zápas. Pardon? A ideme si ho hádam užiť. Pretože ten prvý bol fiasko. A kde mi padajú súperi? Aaaa, že to budeme mať na sebou teraz. OK, takže takto. Dámy a páni. Nenecháme sa predĺžným úspechom odradiť a pokračujeme. Pretože zaspadám do také lokality, kde nič není. Tu máme, že by sme mali fajnový ľučík. Pánešku, môže byť. Dočkaj, páneme tu skuto, takto do tejto lokality a ideme tu do semkaj. No, a daj mi volať, čo dobre. Dajte mi čul pokoj. Ja ste momentálne nejaké tí hračky, áno? Takže toto budú hračky zadarmo. Takže by som si poprosil. A sakra, je to tu blízko vlade mňa. Jaj, nemôžem si vyhnúť. Kámo, ja tu dostanem tak na frak zase. Nevadí, na expíme aspoň volačo. No, a mám to tu. Ja som to vedel. Ale nie! Som ti to otvoril, si v poriadku teraz, hej? Spokojný si, áno? Pobral si mi všetky veci. Díky moc. OK, takže si zavoláme spolu hráča. Kámo, som zvedavý, čo to bude, keď budeme dvaja. Pre tú srandu, to som veľce zvedavý. No, tak ukáž, máme hviezdičky. No, dobre, keď už nič nie, no tak poď, kámo. No poď. Čau. Máš mikrofón? Haló? Haló? Počuješ ma? Počuješ, bo ja ti neberieš dole. Teraz, haló, haló. Počuješ? Haló, haló. Mal si zapnúť teraz mikrofón. Haló? Bože, ja ťa očujem, ale ty mňa asi nie. Ja ťa počujem. Počuješ ma? Hej.
Tak paradička potom. Poznáš ho, čo mám teraz so... No jasné, že ten ma na minulom kole sundal dole v jednej hre. Ten Mr. Beast. Ja vím. Jeden YouTuber, neviem. Robím challenge a na skin, neviem, či sleduješ videa, ale ten, on je skin. Tak, áno, viem. Takže... Ja musím, ty myslíš tento. No, tú čerticu, áno. Áno, ten. No dobre. Ja som ju ešte minulú sezónu. No tak ty si frajer potom, ale ja ho nemám a ja ho s tým mne sa ľúbim. Počúvaj, ja som mal minulú sezónu vidieť, že okolo level 220. Kámo, to sa ti jak podarilo? To čo si spáva pri tej hre, alebo čo? Nie, ja som mal takú XP farmu, ja odvzájam také farmu, ma strašne. Áno, pošli mi potom číslo, lebo ja som skúšal dve XP mapy a všade mi robili zle, nedalo sa tam XP, boli tam takí hajzlici. Lebo ty máš... ale myslíš, že to je zombiky, čo si ono streamoval, som aj videl. No, bo som dlho nevidel už tvoje, ale často mene povinnosti, keď kúknem čas. Lebo nestreamujem, na streamy teraz nemám čas, keďže oné točím videá. Hej, a vieš ten skin za 50 dolarov? Neviem. Čo sa snažíš zistiť? No. Tebe, keď ho stlačíš, že do škve a tam ti ukazuje, koľko ešte. No však ja vím. Že mi to ukazuje. Ešte 7 týždňov a 2 dní bude ten oný. Mm-hmm. To máš ešte došťať. Však mám, ale ja som typoval, že získam za 3 dní a nepodarilo sa, vieš. Tak ideme duha? No jasne, ideme duha, daj ready. Ale nedal by si radšej build, bo ja radšej. Nevadí, dáme oné teraz zero build a potom môžeme vyskúšať buildy. Sice ja buildy nenávidím, ale tak. Čo nespravím pre fanúšika, ne? A bež ve videu potom, tak. Bež výzda. Hey. Čo je na škole ako prázdnený, za chvíľečku sa tešíš, ne? Tak paráda potom. Vieš, ak dakedy bol to ten, ja si o tom nevieš, ale vieš, ak dakedy bol Star Wars vo Fortnite? No, to bolo minulú sezónu, ne? Hej. Ja mám celý, ja som si ho kúpil. Ty si frajer potom, môžeš potom... Ja mám full, že to dali získať. Ty si frajer. Uvidíme. Sice ja som tiež plánoval, že si kúpim jeden Battle Pass, ale tak momentálne mi to nesúri, takže uvidíme. Hej, keď to je tak Fortnite, ale bolo... Potom ideme do Prešova, kedy po... No pekne. Da ideš na výlet? Nie, to len... Kde si? Neočujem ťa, dobre. Kde si? Načítaš? Dočkaj, mne to ešte načítava. No označ. Podám sem? Môže byť. Ale. Som vyskočil skoro. Nevadí. Uvidíme. Dočkaj, neviem, či nemám nahlas hluvy, lebo strašne slabo ťa očujem. Ty nemá sluchatko? Kámo, ale tu padá kopu hráčov okolo nás, takže tu bude veselo za chvíľu. Na, už... Ja mám tu teraz asi štvrtú osobu. Počkaj, tu dávaj bachy, bo tu... Počkaj, mi to padlo. Nesekaj sa! Bože, mne to jak seká. Abo, ja potom po teba prídem, ja musím prvná ísť. Koľko ich tu je, ty kokso, to kde sme palili, hej? Ja sa schovám. Ja sa schovám. A kde si? Ja prídem hneď po teba, ja len musím tak... No už nemusíš, padol som. Už som v ťahu. Strašne zlá lokalita, veľa hráčov tam bolo, veľa. Tam bolo auto volať, aby si ma oživil naspak. Však hej, on pozit. Z dvoch strán? Či to bolo, neviem? Ja Ja ťa vôbec neočím, keď volá čo hovoríš, ale že vôbec. A ten ide za tebu. Aj, nevypadá to dobre. Kámo. Tak ale tu je toľko hráčov, ty kozo, teraz keď si môžem zastrieľať, tak ma dali dole. No, ani moc nie, ale tak očujem, čo hovoríš aspoň. Ja budem hlasnejšie. A som späť, baby, teda až ťa nikto nesundá dole. Jo, díky.
poď. No fajn, aspoň že mám pištolku. To mali byť také zbranie. Počkaj, ale všetci sa budú montovať teraz sem, lebo oné. Poď sem. Tu sú oné. Hezky. OK, šmejdi, kde ste? Nepamätáš? Nemám napintované teraz emotikony. Lebo jak došiel nový update, všetko mi to rozhádzalo, musel som to nastavovať znova. A dočkaj, tu je ona truhla. Ja mám teraz znovu klavitu, lebo vtedy to... Pekne, poď sem, tu sú dve truhly, poď si zebrať. Wow, paňáze, lebo chlapec, keď ty nemáš paňáze. Toto nesieš, to si zeberiem ja teda, keď to nesieš. Ja som... Hej, poď. Áno, to aj išla preč, čo ty to minule vola, čo tam dával? Robe videjko, že papa, red eye, tak si budem musieť nájsť voláku novú. No dobre, poďme sa zabávať, ideme kerým smerom. To tak asi ty radšej, nie, radšej iné. Tam som minule dal dole bossa, len za to svatého som nevedel nájsť trezor. Inak dneska večer by som mal hrať aj s Ozetrixom. Písal mi minule, že či by sme nemohli dať voláku onu. Tak dneska večer budem robiť ešte asi jedno video s Ozetrixom. Neviem, asi Fortnite. Buď Fortnite dáme, alebo na serveri ony Minecraft. Ja, hej, ty máš platiť, dole. Nie, však ja to mám cez ten T-Launcher. Tak to, bo ja mám tiež. Lebo, akože, neviem, aké výhody má ten platený Minecraft, ale Zetrix mi vysvetlilo, že tam sú len nejaké... Čo si našiel? Počkaj, ale ja mám dve oné ručné, nevadí. A to není nová zbraň, ale ona je keby zrecyklovaná, kedy dám. Čak to je podobné jak to Red Eye, ne? No dobre, poďme hľadať hráčov. Hľadaj si, zaštrílať. Musím si ťa strílať. Dal si tak sola? Nie. Kde si? Dole, fajn, zebral si mi ho, nevadí. aha, kľúčik, peniaze, náboje, to všetko berem. Počkaj, čo vymeníme? Wow, to som nechcel. Alebo ja to tam vyhádzem, bo mne to je na nič. Ja, jak chceš. Nie, mám plné, nebude mi to na nič. Hej, ale tu máš jedno vypiješ. Počkaj, budem musieť vymeniť volačo. Takže to iba stačí, že jedno vypiješ, vyhodí. A ja to vychlám cen všetko. Tak ale, daj to sem. Tá zbraň, čo mám teraz v ruke, ona je strašne dobrá v tým, že ja ten, keď ja typka, tak ja ho červený. Paráda. Ale keď sem, a denne. Dobre, poďme hľadať oných superov. Ja si chcem zastrieľať. Ja poznám jednu strašne dobré, dneska zbúcha, len tam treba tu. To sú jednové jednotky a to traja hráči najmenej. Ja, však tých XP mapa tam sa furt volá domota. Hej, lebo to je dnes z tej mapy dosť to tak... Čo ti fúka to, jak sa ti podarilo? Dočkaj, očujem volakov. Kde je? Tu som očujem motorku, že ide. Á, tam je dole. Daj, bacha, na teba ide. Jau, on ma zrazil. Dole! Musíš to dať. Ale nie! Choď do lobby, dám radšej buildy, bo keby si... Jako padol si už aj ty? No, ja som dal. Dobre, poď do lobby. Počkaj, hneď som naspak, musím si odkočiť. Počuješ ma? Haló? Abo vieš čo, keď ma počuješ, daj hociaký emote, daj keď ma počuješ. Ale ja potom neviem stávať. To stačí, že čo má také bočné... Nie, to nemám. To je škoda, ale dva predné tlačmi a tie vzadu. Ja tak. Ale ja tu mám takú malú hlavest, keď vieš, že keď... Lebo to... No pekne, aha, Jody to je tu, pozri na to. Zavoláme ho? Budeme traja, bude sranda. Bet. Všimol som si, hej. Dočka len, či to príjme. Jody. To je ďalší streamer. Ej, on raz s tebou hral Fortnite. No. Jody to je tu. Čau kámo. Haló. Alebo nemá mikrofon. Poď hociak 1 do 20. 15. Nazdar. Čau Jody to, jako? Nazdar. No pohodi, a ty jak? Na pohodičke, konečne som spustil Fortnite tak, aby fungoval normálne. Tak je dobré. Že? Aj Sirmakod je tu, chalanisko ďalší.
Dobre, vynikajúco. Momentálne ideme... Ideme hrať či ako? Čo? Ideme hrať či ako? Hej, hej, dáme oné buildy. Ja už ti to nevadí. V pohode. Môžeme Sirmakot. Takže ready, chlapci. Sirmakot dneska hrá s dvomi streamermi. Môžete sa v škole chváliť potom. No veru. Dneska to bude zábavička. Inak ja robím challenge oským do svatého a ešte nemám 50, takže... No tak mám momentálne level asi 13, tak vieš. Hej. Kámo, Sirmakot, jaký oný si dá. Auru. Dneska bude, že banana. Banana, banana. Mhm. Juuuuj. Dneska sa mi tá hra. Kámo, ale normálne som rád, že mi ten Fortnite beží. Inakedy blboviak. Tak je dobre, keď beží. Inakedy blboviak hovado, ale chill. Čuduj sa, svete normálne drží. No to teraz asi v tom novom peči, keď to opravili. Však bolo na čas, lebo ten minulá sezóna T-Core sa to sa absolútne nedalo hrať. Na tomto mojom onom. Za to... Hey, oni tie... Čo sú low performance, tak to dali ešte dole nižšie, takže... Čo, chvala Bohu. Však ja som to tedy, čo sme spolu hrali naposledy, ja som to hral sezóny, cez ten boosteroid. A čo sa stalo, že si tu tak skoro? Ja som myslel, že streamuješ až večer. Ja, no to zapol som to len, že pôjdem questy robiť, ale... Ja aj tak. A keď som dostal pozvánku, tak som prihal. A tak som ťa vystihol, vieš, som myslel, že bude Zetrix prihlásený, ale ten bude asi až večer, ešte s ním mám v pláne jednu hru. A tak keď som... Ja aj tak, dobre. Keď som ťa zbadal, tak som ti rekol, reku, príjmeš, víš ako. Pohode, aspoň zadrtíme. No teda. Ale ja neviem stavať, ja neviem stavať, takže ja idem na full. No označte volade, to je jedno. Sirmako, doznač. Ale to neviem, koľko typkov tam bude padať. Nevadí. Dôležité je sa nalútiť. No to som zvedavý. Uvidiaz, chlapci, uvidiaz, jak ten slepý povedal. A hej, ne, onej. Tá, ona, jak sa tomu nadáva? Na zbrane. Počkaj, tu voľa, ako moc hráčov padá. Okrem nás troch. No, akože extra. Takže o zabavu bude akože extra dosť. Asi post... Keď nebúhne, tá... O zabavu bude postarané. No, doslova. Aj, už ma voľa dozmerčil. Aj mňa už asi... Tak to bolo rýchlo. Ale nie! Kámo, takto! Toto bude rýchla hra, no ja som v ťahu. No, zabrím ma teraz zadu. Nevadí. Čo som tam vyhodil oni? Dobre to bude. Presne toto som chcel. Som ho tam vyhodil, si predstav. Nevadí, to bude good. Dobrá hra, dobrý začiatek. Môže byť, že? No, dobrý začiatek. Daj ho dole. Vôbec asi neser. Aba, káš, ty streamuješ večer na TikToku alebo na YouTube? Čo to? Na YouTube alebo na TikToku streamuješ. Ja nestreamujem, nemám na streamy čas teraz. Mám rád, však to nič není. Dočkaj, v tejto časti som našiel oný boomerang, je sranda. Hej, ale... Nevadí, ja som sundal včera dvoch. Včera som točil video a sundal som dvoch. Aha, no tak som mŕtvy. Ten ťa nevie, videl ťa? Nevidel ťa, lebo nemá nič. No? Oni sú tam dvaja. Dobre. Piekne. Teda to poteší, keď dojdu na boje, čo? No, úplne, vieš. Už taký lepší pocit, keby no, som mal. No, aj. Ja už som lepšil. Podľa mňa ten o tebe ani nevedel, keď utekal dopredu. Asi nevedel, no. Také to vyzerá, že nie. Nevedel, lebo však vôbec sa otočil. Otočil sa všetky onaj, keď očil strelbu. Však toto. No nič, kde mám po karty, niečo tu má zlaté ona. Mohol ma ináč zabiť. Jo, ako prečo sa tak rýchlo ste zdať, to nevzdávaj. Ja sa nevzdávam, idem po karty. Dečkaj, to musíš mať špeciálnu kartu na to, aby som mohol byť oživený. Hej, Tuto už mám tvoju a ešte jeho musím zobrať. Počkaj, že toto počujem truhličku, mohlo by mi tu padnúť. Pitičko, si tu pitičko, nie si pavem. Tá som okláš v tej budove videl, či čo je to v kráme, volade. Hej, tuto. Ja som okolo neho prešiel, no mi tam prišli dozadu. No. Koľko mám času? Počkaj, však ja mám jeho kartu potom. Či nemám? Nevím, ale svíti tu ešte jedna. Alebo to je auto? To je to ne, auto. Tam je vzadu. Do zadku, on je až vzadu. A ja už som išiel. Jaj. Resím teba. Čo dobre, môžeš mu skočiť po kartu. Jak chceš. Du.
No dobre. Tak ešte poň ho treba zajsť. Abakaz je späť v rep, dámy a páni. A nie, netreba. Tak dobre, tak som ho zobral. Už som sa zvedal. Tak sme tu obidvaja potom, ne? Dobre, tak obidno som zobral. Dobre, super. Fajn. Čo mi padlo? Daj mi toto, mi daj. No. Si matroš. A nie, musím si ani matroš. Dobre. No, fajn, jes. OK, teraz by to stelo normálnu búchačku. Á, tu je voláka v rohu. Daj ju sem. Máš si nejaký kver? Jasné, Jody, to je tá tvoja vystrílaná. Nemám náboje. No počkaj, ty čo si vidím, kde si. Hop. To čo bolo? Díky. A to máš nábojky. No. Aspoň niečo. No. Na začiatok. Lepší než hrdzavým klincom do oka, ale nevadí. Ja mám 3 kľúče, môžeme ísť hem tam. Že by sme si dali ani nejaké epické zbranie? By som to otvoril, alebo kde? Počkaj, kde to je bližšie? Neviem. V zadku, keď ja toto tiež ešte nepoznám, tento oni. Jak sa povie biome v Minecrafte. Ja? Poď na kvietok. To bolo dobré. To sa mi ľúbilo. To sa mi ľúbilo. Už jak mi to seká. Môže byť, že dá si kvietok a vybavené. Aha, počkaj, tu určujem strelbu v hľade. No tuto môžem nejakú zbraň otvoriť. Počkaj, tam sa nedostane, mám tu šarťa zelinu. Kto vie hrať s tou heavy sniperkou? Otvorím ju. Kamaráde, to bolo strašne blízko toto. Je tu v hľade veselo. Ja od season 4, či teda, ako to je, chapter... Ne, season 4, chapter 1. Sezóna 3, chapter 4. Hej, tak. Počkaj, tu je voľaký otáznik dole, čo je to? Sezóna 1, chapter 4. A? No však pred dve sezóny dozadu som to začal. Poďte sem, tu je budova. Na lútení voláš. Čo je nej? Víš, že nič? Že by som si ešte čosi otvoril, a neotvorím si nič. Prdím na to. Ak ešte nájdete tieto, tak vám otvorím. Počkaj, čo vymením? Čo nepotrebujem? Modrá, fajn. No, počkať. Čo teraz? A však to... A oni to dali už hore, dobre. Voláko tu... A nehali tu oni? Ten čo? Slurp. A nehali, poďte. Čo si tam našol? Ja tu mám náboje ešte voláke. Poďte si naš... Ja mám plný, takže mne to asi moc nepomôže. Nemáš. A kde si? Nemáš plný, poď, tu. Počkaj, chlapci, máme tu troch. Počkaj na abakaza. A kde? Však, a kde si? Neviem, ale ukázalo mi tu, že traja by tu mali vyvolať. Tu, poď. No, a špuchanec. Wow. A je to, puste fúl. Wow, kam. Tomu sa povie tímová prácička. A vybaveno. Dobre, toto si zozerem, túto podru. Som ti to vyžral, sorry. Dobre, toto je ale zelené, ak chceš. To si tu takto... Ja si tu odpalujem. Takto vypustil plyn. Ja si teraz tu... všetci, kto má alergiu, musíme utekať. Ešte len tam je tá bednička, že by som čosi otvoril. Ja mám ešte 2 kľúče. Koľko toho môžem aktivovať, aha? Už to takto letí. Kde? No tuto z hora tak letel, ale neviem. Počkaj, ale ideme mimo lajnu. Nič, idem tam hore. Ideme. Á, tu sú tie bedničky. Mimo lajnu. No tak tu nič není dohromady, však to je tipek, pozri. Áno, ale volák je zaseknutý. Poď ho zabiť oným. Normálne vyťahni meč a ty... No, tak už nevadí. Poďme ho zasekať. Tak teraz musí byť vyžaký nasratý. A už došiel typeček. Vybavil si ho? To ti povie. No. Dlho to netrvalo, už bol mŕtvy. No dobre, nič. Tak tu ide zóna. Tak ideme späť. Wow. Ideme späť rovno. Ja som ešte, že otvorím len tam tie bedničky, ale... Jaj. Opa. Vidím typeček. Kámo. To les. No musí lesť do zóny. Počkaj, musím oživiť oného sirmakota. No ideme na to, no dobre. Výborne. No dobre, pomehať. Počkaj, to čo som si tu zobral na miesto tohto? Nemáme tu voľaké o to, že by sme išli do stredu troška rýchlejší. Počkaj, stoj. Je to SMčko tu. Díky. Dobre, no nič. Iži spíži. No veď toto. Ostrov, no poďme na ostrov, nie? Tu je ostrov volať, kde je? N 400 metrov pred nami. Jaj, no ale ona je. Voľakých papšajtov mi tu ukázalo. A dvaja by tu mali byť. Zas mi tu je landmark climate, volačo. Zas dvaja? No. No ja sa dohylujem vo vode a ideme na ostrov. A hej, hem tam sú. Kamoš, ja cez tú zelinu nič nevidím. Dobre, dohylovaný som. No počkaj, tam ten ostrov označ. Dobre, poďme. Ideme, poďme. Ja normálne to tu zelinu nič nevidím. No ja takisto. To je burina, mali by to vytrpnať. Tomu ver. Á, tam si chlapci dávajú do držky. Voda sa tam strýla normálne. Á, sirmako ja tomu. Ja tu pretlak na ostrove. Ja ostrove. Wow. Aha, Bountyna je za nami. Super. A? Tak aspoň vieme, že tam niekto je. Ja som uchňa pamil. Kamaráde, kde je tá jump huba? Tu je, ja som. A tu je aj ona, je ziplajna.
Dobre, berem ešte to ten dildomet. Počkaj, a ja ste tam jak vyskočili, kde ste? Jednak vyskočili. Pekne, ja sa tý... Jaku. Však, kde je tá ziblena, alebo portál? Počkaj, tu. Aj tu je, tu je hore. Ziblena. A je portál, dobre, idem do portálu. Last portals, teda rift. OK, no ja, to ste vy dva, ja, že to tu je. Chlapci, ale mohli by ste ma pustiť nutiak, čo vy na to? Jasne, no poď. Poď cez dvere. To som to chcel rozbiť. Poď sa mňa, lebo to môžeš, ja to môžem ešte. Chlapci, a ja to chcem pridať. No poď. Budem robiť ďalší klip. Čo tu hore? Spadlo. No, zoberte si jedno surfando, každý. Ja som túto fialovú krásku. Tá, to čo tu, jaké bludisko spravili, hej? Dobre, slurp mám. Jeden, druhý slurp. Pozbierame tuto bedničky. Ja si vymením to. Dočkaj, tam už nič není. Tak chcem tento, chcem toto. No dobre, akurát. Môžeme tu pokempiť na chvíľku. Už tu máme len 17 ľudí, chlapci. Á, oni resli, ale kde? Čo ideš robiť? Ten sa resoval, túto sa resoval. Počkaj, Sirma kod mi volá, čo ukazuje. Však to zdochnú aj tak, či sa cítia? Neviem, netuším. A to tam podochnú. Dobre, poďme dole. A ide tu, typeček. No, som skočil dole teraz, nevadí. Jaj! Počkaj, to si ty? No tak nejde tu, typeček. No dobre, kým pipne zóna. Jaj, nedolám s... Ja som si nový dolám a mňa šlahne, ja som padol odtiaľ dole. No, treba ho resnúť. Sakra, normálne sa skýdal dole. Poďme potom cez rift, počkaj. Pozor, za tebu, Sirmako, za tebu. 1, 2, 3, traja tipci. Daj ho dole. Ja čo dnes môže nič... Jau. Oni išli borci na ostrov. Hneď sme tam. Jepi toho slurpa. No potom sú nad nami. Potom tuto môžeme cez ten rift ísť preč. Hneď po zóny. Poďte. No ale ja už mám len 30 HPček. Nezobral si toho slurpa? Nestihol som. Sundal ma dole. Tak poďte, lebo už sú 4 sekundy. Sundal ma dole. A kde sem? Až dozadu. Počkaj, kde ste? Ja som prešiel cez rift. No jaj. Na vás. No, na výhodnú pozíciu musíme ísť. Nie, to... Čož je tu? Počkaj, toto bude divoké teraz. No, teraz to bude zaujímavé. Aj túto lokalitu moc nemám rád. Okej, ten je dole. Ježiš, ten stavá! Takzvaný stavbar. Kámo. Ty kokso, toto jak kope? Dole? No pekne, musíme dvaja. Musím si vymeniť zbraň. Že piatí. No, oni sú už len dvaja, my sme traja. Oni boli tam, kde sú tuto, aj tam sú. Ja sa tu normálne nevyznám, ty kokso. Počkaj, kde si ty? A však my sme v zóne, dobre. Ja som tuto nad vami, ja už idem. Počkaj, jak sa tam dostať? Tu si. Oni sú tuto, tu. Tu sú tu. Ten je typeček. Idem po ňom, až neumrem. Počkaj, my sme ísť aj tak do zóny, takže... Kámo, voľne strýla! Aj! Pomôcť! Vy ste obidva mŕtvi, hej? No, áno, už áno. Nie je to na tebe. No to ja som mŕtvi tiež. Že by toto... Nie! No, dobre. Ale vy ma sme na druhom mieste, to je dobre. To je dobre. To sme mohli ináč vyhrať. No, mohli. Radšej nastavím. Ideme do lobička. No jasne. Dobrá hra to bola. Ja hneď som tu. Som späť, hoši. Ideme toto, alebo dáme ono...
dáme... Keď dotočíš, dáme tú XP farmu. No hej, čo ja vím, dáme ešte jednu hru, potom ukončím točení a môžeš mi tú onú XP mapu ukázať. Čo, ideme buildy? Môže byť. Áno, dobre. Tak ideme buildy teda. Lebo keby za mnou som dal cez 10 minút. Kámo, to ja ale môžem. Dočka, ja zaflexím, a ja zaflexím, vydrž. A ja som zaflexil. Mohol som to vyhrať. Ja som myslel, že ich troška pošteklite, ale... A nevadí, však čo? Nič, teraz vyhráme. Sranda musí byť, ne? No hoď mi tu nejaké doláre. Paňáze, lebo chlapec, keď ty nemáš paňáze. Toto dám na thumbnail. Sok to bude thumbnail. Čo, jak máš nastavenú senzitivitu na myške? Ja? Uh-huh. Ty kokšu, vieš čo? 7,1. Lebo ja mám 28 a on to volá keď citlivé. Ja to mám podľa neho nastavené. Ka, tu sa nepomýliš pri tom, keď voláš a stláčaš? Asi ani nie. Lebo ja by som nevedel čo stláčať. Ani by som to nevyužil toľko tlačítek. Ty kokso, tí hodiny jak letia tu už 3 štvrte na 2. Na. A sme tady. Poďme sem, nie? Či? A tak ideme tam. Jump! Čak tam je aj ten súd, odrazu si to tam pluskneme. Aha, a... dobre. Vieš. Ideme tam. To mi potom ukážeš, keď dohráme toto. Mám, lebo mi zebral video a propaguje tam svoj oný odkaz. Chlapci, veľa hráčov bude okolo, takže bude to tu veselé. Tak hej, on ti to vystrihal, že to je dobré, že tu je. Lebo som ho skúšal aj nahlasovať a neprešlo to. Neprešlo to? Nie. Ale že ešte Raptor je tu. Takže ti ukradol content. Á, tak to je voľaký oný. Ja som mu aj písal. Pekne. A tam máš raptory rýzek. Raptor šnicel, hej. Kámo, dinosaur. Ja sa pozrieš, že či je tu ten sud. Dinosaurie maso som ešte nejedol. Ale je. Môžeme ísť. Poďte. Peňáze, chlapec rozhazuje peňáze. Ja musím si zobrať nejakú lepšiu zbran, tam som ale modrú takto. Wow. Á, fialky. Dobre. Fialky máme, paráda. Počkaj, ja stiem. Prečo mám? Poďte na súd. Tuto staj preč, tuto mi daj. Dobre. Ja už som. Počkaj, ja... Nie, no tak po ty abakas. Počkaj, ja sa musím ešte... Splash party. Wow. Ale ja tu vidím veničky všade. No však to musíme... one. Dobre, super. Môžeme ich vylútiť. Veničky. Chlapci, traja by tu mali byť. Voľa, čo som videl, dačka musí byť z opačnej strany. Počkaj, čo tu je dobré? Á, tam sa strieľa. Idem tam. Dobre. Či. Jody, to ty si sa rozbehol, jak naozaj, potom... Teraz ma zabil. No, vidíš to sa, na čo sa ponáhľaš? Pekne. Ja robím si srambu, jasne, že ma ne... Pekne, tá stamina, to tak na piku, ty koso to chvíľačku uteká, o tom nestíha. Musím z nich pozbierať. Na boje s borcom. Volado do bojne strýla. Ešte ten typeček. Je. Volado tu strýla. Kde si typeček? Kde hore? Tam je dole. Tu hore, na tom je hore. Kámo, táto zbraň je tak na figu. A ešte jeden je tu. Nečka, je to bola čo lepšie. Čak, kde je ten borec ešte jeden? Nevím, dvaja tu boli. A tu to ešte tretí len, jak sa mu nechce. No, kde je? Idem ho zabiť. Sirmako to tu prechádza na dinosaurovi. Tu si, hen si, tu to strieľaš. Ešte vidím to mať. Á, dobre. Komu ty mal koľko nábojov, hej? Tak naozaj, že? No, ja som zebral takú, kde nič nemal. Došli. Vôbec netuším, že odkiaľ to beru. Došli mu náboje, no chlapcovi, tak má smolu. Čak toto, bez nábojov ani krok. Ja som raz chytil takého, ten mal 500 nábojov pri sebe. Tak to už sa vyplatí. Idem sa pozrieť, idem tam do tých holo chest, že či tam není niečo. Ty kukša sú liepka. Slepica, kde je slepica? Pri mne, čo si kvakala. No čo je, však tu dohromady nič není. Á, zoberiem sa späť túto pijavú brakadu.
To som bol ja. Dobre, som ťa išiel zastreliť. Tak dík. Á, dočkaj. Len minútka si mi kam. Pôjde. Minútka. Na chvíľku. Nemaj boja. Neboj sa ty nič. Aj. Necháme ťa zabiť a budeme utekať. Tam je Bosando, mohli by sme ísť na Bosando. Jasne, dáme Bosa. A povedz, 400 metrov to je vakas. Počkaj. Tu na chalan si určite nejako poradí. Včera som zúntal jedného bossa a ani za ten svet som nevedel nájsť zoného. Trezor. Však toto. Tam to je. Fú, lepšie, že nemám nabojov. Musím ešte naboje dozbierať a niečo dodialky tu MK7. Aha, to dáme voľače, dáme. Tuto mám len 14, 32 nabojov mám. No, nebaď, však vyskúšame. Ja mám 200... Dúfam, že nám nezabijú toho bossa. 224, 2 spreje a jeden štít. Jeden štít, ja. A tu sa loja. Nevadí. Bude meľa. Bude sranda. Tam teraz je tak. A oni idú po tom bossovi, kamaráde. No tak to v žiadnom prípade, ten je náš. Tak musíme ich zastrieliť a... No probléma. Ó, ten má koľko vecí pri sebe, hej? A samé modré. Čipovú kartu mal. Tak ideme. Áno, máš, ono, počkaj, vymeni... Ó, zlatá! On čo si vymením? Per. A ideme do trezoru. Ešte bolo, čo som s tebou. Ale minútka bola, ja som ti zabudnutý. Pôjde. Nezahuč, kamarát. Je tam ešte jeden pri tebe? Nie, hej, dobre. Dobre, poď, Abakas. No však ja čakám na teba. Misia trezor. Idem za vami. No poď. Toho mi nechajte. Tak zober si ho, však my sme už v trezore, kamarát. Aj. Ja viem, ale to sa dva. Aj. Čo teraz? Zober si túto Gilgamesh. Počkaj, toto si musím zobrať tiež. Lako to. Tak. Čo tu majú dobrého? A dohromady nič také. To seká. Čo ťa dali? Pomeň, Niko tu. Pomeň, Abakas, poď ku mne. Poď ku mne, Abakas, tu. On ma zabral na pleca. Musíš ho doraziť. Myslíš, že sem pôjdu? Nič, ja tam idem. Ja, on mi ukradol Rabdora. Oživíš ma? Oživ ho, Abakas. Oživ ťa, Mariko. Zadku, jeho treba doraziť. Bude šulať, ja mám len dve náboje. Tu sú dole. Ja mám od svojho Rabdora. Poď, daj ho. Kámo, ale tak. Dilema. Idem po ňom. Dvaja sú tu. Nechoď. Dobre. Padol. Tam ešte jeden. Tak ho vybavte. Ja sa idem podrieť tuto, či nemajú lepšiu zbraň. Resovali. Nemajú tu nič také. Poďte, mne schovávaj sa, nepomôže ti to. Okej, okay. No ti poviem, že nábojov má dosť. Kámo, ďalšia zlatá moja. Ďakujem. Ale skoro, ja som tak... Ja nemám žiadnu koro. No čo je, sa mi to zabugovalo, čo je? Tu sú dvaja. Juj! Kde je ešte jeden ten borec? Oni tuto mi utekali. On ušol. Ne? Je to možné, teda. Normálne ušol. Nohy na plieca a už ho nebolo. Hej, išiel sem za tento odťak a zmizol. Sadi tu, takže musíš počkať, keďže on tak rýchlo vidie. Tu je dole. Zády ho, ideš po ňom. On stáva. No. Ja tu mám typko pred nosom. Kámo, tak toto má tak vynastrať. Musel. Kde je ten borec? Tu je, pod tebu. To má si doraziť. Zvihni tam Abakaza. To není Abakaz, čo leží. Pozor, tam je ďalší, Jodido. Kde? Už je dole. Tuto. Dal som mu dole. Dobre, paráda. No tak ideme ťa dvihnúť, kamarát. A musíte ku sprítať. Áááá, ďakujem. Aha, počkaj, tak tu už ťa musím zvihnúť. Ja som mal jedno hapko, čiže... Nemám kľúč. No vítaj. Tuto sa bijú. Ideme tam, kde sa bijú, predsa, nie? Kde si? Ja mám teraz celkom dozrobil. Wow. Stala tam borec. Jaj, ja som zapomnal.
Ježiš, mám dva. On je tam hore, volade. Hej, hej. Ja sa poď. Tam hore je. Kámo, tak toto ne. Toto ne. Nie. Idem po vás. Nemal som nabité. Nemal som nabité. Takisto ani ja nemám nabité teraz. Kde je ten typeček? Je pri tebe aj okaz? Tam sa motal okolo mňa. Hej, tu má kartu. Aj, dobre. Ľudnu nechaj. No dobre. Koľko je? A to je ešte bere podľa. Idem ťa resnúť. Ja som vedel, že to moje nabíjanie. Potom ledí do zóny odrazu. Ti až to? Ja tu počkám, lebo on má pri hrade ľud, všetko čo má. Dobre, dobre, však tak potom leď ku hrade. Oni to tu otvorili kapsulu a odišli preč. Mhm. No a leď ku hrade. Mhm. Kámo, ale tak tu tfú. Hej, tu nehľadíte slúdce. Počkaj, tu ešte niečo bude. Tak idem aj ja. Ale už musíme do ďalšej zóny. Idem však. Chcel si ma oživa a teraz mi to bere. Máš také hily a bakas? Čo ti mám? Hily také. Nemám nič. Ja... No, tu máš, počkaj. Ja som teraz padol. Á, zas. To je tá ona lajna, kde bolo ako rýchlo, ne? To znamená, že tu budú aj nejakí dobrí hrači. Kámo, ja nie sa dostať do toho, však to ide strašne rýchlo. Áno, lebo už máme ani bežať, ale aj však nevadí. Kokso! No dobre, poďme cez zeme. Počkaj, to odrazu vypijem. Jo. Poďme, hej, aj rýchlo, friško. Ty kokso! Čo to si robí srandu, ne? Ale to ide voľa ako strašne rýchlo toto. Á, tu je. Idem na ňo z pištolku. Tam je loot, ja už som jedného zabil. Tuto je loot, pôjde pakáš sem. Aha. Presne tuto. Idem nok. Kokso, čo je? Jak mi to seklo? Pozbieraj si niečo. Jak mi to seklo? Jak je to možné? Neviem. Normálne mi vypalo monitor. Musíme ísť do zóny, poďte. Zlona zóna. Normálne mi monitor vyplo. A pokiaľ to máš, toto je slaj, toto je hýl. Počkaj, ale ja mám spro... Počkaj, mám. Poďte, šup, rýchlo. Musím sa vyhýľovať, vydrž. Zožerie vás zóna. Poďte. Tu máš, toto je. Abaka, to si rýchlo zabral. Poďte. Počkaj. Šup, lebo už bude dávať popäť. Popäť? Počkej sa pozriem. Mne bude dávať popäť. Kamarabe, tu je veselo, až moc. Áno, 7 ľudí by tu malo byť ešte. A po 6 bude brzy. Juuu, tady bude veselo. Počkaj sa. Zasa sme traja na dvoch. Kryte sa, on je da, kde hem tam hore bol. Minulú sezónu to som iba tu som chodil na lokáciu. Kde ich vidíš? Nejaký typek? Je to ten, čo hlantíš. Zabij ho, už mám malo. Malo má. Tak, dal som ho. On tu je jeden. Ja? Vyhra hoďme! Vyhra! Dobre, do lobby choď, ideme za tu XP. Paca! Je to tam, vyhrali sme. Máme to. Fasa. Dobre, idem do lobíčka. Takže díky dámy a páni, že ste sledovali dnešné video konečného epizódu. Dnes som si zahral so Sir Makot a Jodido boli spolupachatelia a sme si zahrali. Takže to bol deň 4. Spravil som koľko? 3 levely? 2 levely? A uvidíme, čo bude ďalej. Takže díky, že si sledoval. Lajkuj, zdieľaj, odoberaj a čau!